Voda základ života. Najmä počas horúcich dní si na ňu veľmi rýchlo spomenieme. Nie vždy je jej však vo fľaši dosť. Napríklad, ak sa pešia či bicyklová túra predĺži. No stále máme k dispozícii okolo seba aj prírodné zdroje vody z jazier či potokov. Áno, viem, len málo ktorý odvážlivec sa s chuťou napije. No ak máte so sebou zaujímavú technologickú pomôcku, myslím si, že ste nad smedom vyhrali. Prenosný systém na čistenie vody Fullingway poskytne používateľom čistú a zdraviu bezpečnú vodu z akéhokoľvek vodného zdroja. 5-vrstvový filtračný systém pritom efektívne filtruje patogény, chemikálie, ťažké kovy a mikroplasty s až 99,99% úspešnosťou. Používanie je jednoduché. Stačí len ponoriť hadičku do vody a stlačiť tlačidlo na zariadení. To potom dokáže prefiltrovať až 500 ml vody za minútu a môže vyčistiť až 200 litrov na jedno nabitie batérie. Nabíjať sa dá buď prostredníctvom USB-C portu, alebo cez integrovaný solárny panel, či pomocou núdzového manuálneho otáčania kľukov. Vďaka reverznému napájaniu môže batéria poslúžiť aj na nabitie mobilných zariadení v štýle powerbanky. Zariadenie odolné voči pádom obsahuje aj jasné LED svetlo, ktoré zvyšuje pohodlie a bezpečnosť pri nočných aktivitách. Svetlo môže v prípade núdze poslúžiť aj ako SOS signál. Škótski vedci z univerzity v Aberdeene vyvinuli novú mäkkú robotickú ruku. Tá by mohla ľuďom, ktorí sa zotavujú z mŕtvice, umožniť vykonávať fyzioterapeutické cvičenia v pohodlí domácnosti, aj bez pomoci špecialistu. Nosí sa na paži a predlaktí a pridržiava sa popruhmi. Obe časti sú pritom spojené pružným nafukovacím materiálom na podporu ruky pacienta pri vykonávaní základných opakujúcich sa pohybov, ktoré sú dôležité pre rehabilitáciu po mozgovej príhode. Toto ľahké robotické zariadenie funguje tak, že pumpuje vzduch z malého kompresora do série pásikov spojovacieho materiálu, ktoré sa nafukujú, tlačia na seba a podporujú tak pohyb v končatine. Výhodou zariadenia je aj to, že jeho výroba nie je nákladná a môže tak byť ľahko dostupné. Zariadenie bolo pôvodne navrhnuté na pomoc pri zotavovaní sa pacientov s mozgovou príhodou, no môže ho použiť ktokoľvek, kto podstupuje fyzioterapiu pri tomto špecifickom pohybe ramena.